Čaute, čaute, zdraví vás Jaro. Mnohí sa ma pýtate, že akú dietu odporúčam na to, aby ste vyriešili určitý zdravotný problém alebo sa zbavili nejaké nadbytočnej váhy, čo je v podstate tiež zdravotný problém. Tak hneď na začiatok by som povedal, že vám neodporúčam žiadnu dietu. Diety sú pre športovcov na dobu určitú, keď sa chcú dostať do formy, keď sa chystajú na preteky alebo keď sa potrebujú dostať do nejakého váhového limitu. Týmto by som ukončil používané slovíčko dieta medzi bežnou časťou obyvateľstva. A pokiaľ vy chcete niečo na sebe zmeniť alebo vyriešiť zdravotný problém a dá sa to urobiť stravou, tak tú stravu musíte zmeniť permanentne. Ide o to, že keď vy ste niečo prznili 20 rokov, 30 rokov a možno len 5 rokov a dostali ste sa do nejakého prúseru, tak to nie je o tom, že vy na dobu určitú zmeníte stravovanie a potom sa vrátite k tomu, čo vám robilo zle. Takto to nefunguje. Musíte zmeniť životný štýl v stravovaní o 180 stupňov, inak to fungovať nebude.